Minister vnútra Matúš Šutaj Eštok kritizuje investigatívneho novinára Mareka Vagoviča. Zobral si na mušku jeho najnovší príspevok o tom, že niečo chystá s ľuďmi okolo Hamrana a Čurilovcov. Marek Vagovič, tzv. investigatívny novinár, sa podľa jeho slov rozhodol pre divokú jazdu po boku Čurilovcov, Hamrana a ďalších z ich partičky. Bude veľmi zaujímavé sledovať, či sa táto jeho investigatívna divoká jazda bude venovať aj obvineniam, ktorým títo jeho najnovší spolupracovníci čelia. Uvidíme, či sa niečo dozvieme o medzinárodnej hanbe, ktorú Slovensko tento rok utrpelo, keď sme museli organizácii Atlas, združujúcej protiteroristickej jednotky Európskej únie, Spojeného kráľovstva, Švajčiarska, Nórska a Islandu, vrátiť 21 tisíc eur. Tieto peniaze totiž Hamran pridelil svojej blízkej kamarátke z Komárna, ktorá si okrem toho, že fakturovala neexistujúce služby, užívala aj štátnu limuzínu na súkromné dovolenky s pánom Hamranom. Možno nám Vagovič prinesie aj nové informácie o pochybných nákupoch na ministerstve vnútra, o ktorých som informoval začia z Mikulca a Hamrana. Rovnako sa teším, ako sa tento novinár bude zaoberať vyhražkami, ktoré Čurilovci adresovali Dian Santusovej. Predsa len ako investigatívny novinár, ale aj ako človek by sa mal zastať ženy, vyšetrovateľky, ktorej Čurilovci hrozili podpalením auta, len preto, že chcela odhaliť všetky ich činy a praktiky, ktoré majú na svedomí a postupne sa dostávajú na povrch a nemajú so slušným správaním nič spoločné. Musím sa priznať, že vôbec nie som zaskočený z tohto investigatívneho novinára, ktorý bol tútorom nebohého Jána Kuciaka a napriek tomu svojou neobjektívnou novinárskou prácou zatvára oči pred zverstvami, ktoré Čurilovci napáchali. Vagovičovi očividne nevadia nezákonné postupy, ktoré hraničia s psychickým týraním ani vyhrážky o zapálení auta alebo zastrelení niekoho pred očami jeho detí. A z toho mi vyplýva len jediné, že tento novinár asi sám uznáva tieto metódy kamarátov, s ktorými idú rozbehnúť divokú jazdu a ktoré pripomínajú praktiky z 50. rokov alebo z mafiánskych filmov. Neočakávam však, že sa od jednostranného novinára dočkáme skutočnej pravdy. Táto jeho jazda bude len akýmsi ďalším pokusom ospravedlniť tých, ktorí sa zrejme neštítili porušiť svoju prísahu Slovensku kvôli osobnej pomste, politickej motivácii a asi aj vlastnému prospechu. Verím a som presvedčeným, že pravda vyjde na povrch už čoskoro a na súde sa raz a navždy uzavrie táto kapitola temných slovenských dejín policajných vojen, obvinení a hanby pre naše bezpečnostné zložky, ktoré sa spája s menami ako je Matovič, Lipšic, Hamran, Mikulec či Čurilovci, povedal minister vo videu: Kliknite na odber v 4 News a získajte informácie o aktuálnom politickom dianí z celej Strednej Európy na jednom mieste.